Dnes som si pre teba pripravila porovnanie nástrojov, ktoré potrebuješ pre svoje online podnikanie, aby si mohla vytvoriť svoju online predajnú mašinku. Porovnala som pre teba ich technickú obťažnosť, ich voľnú ruku v dizajnovaní toho, čo chceš, ich cenu a ich flexibilitu v napájaní na ďalšie nástroje. Dnes je tých nástrojov na trhu ozaj habadej a kto sa v nich má vyznať, že? Tak si v tom poďme urobiť jasno. Tak, ideme porovnávať nástroje Elementor, MioWeb a Flixi. Tak, začneme nástrojom Elementor. Elementor je najpoužívanejší vizuálny tvorca webov na svete. Ja sama ho používam úplne od ich začiatkov, od ich vzniku. Odtedy si prešli už dlhú cestu, ale stále je to vlastne nástroj, ktorý používajú milióny ľudí na celom svete. Je to veľmi intuitívny nástroj, pri ktorom vlastne nepotrebuješ vedieť kodovať a ani veľmi dizajnovať, závisí, aký máš vkus a štýl. Ale v podstate funguje na princípe, že pracuješ priamo na ploche, to znamená, že vyberieš si element a ťaháš ho myškou na plochu a tam ho edituješ podľa svojho gusta. Vďaka Elementoru vlastne vieš vytvoriť nádherné profesionálne web stránky či funnely a funguje vlastne na princípe na kombinácii WordPress plus ten plugin Elementor. Takisto ako napríklad MioWeb. Hej, máš WordPress plus ten plugin MioWeb. Pri Elementore teda nemusíš vedieť kódovať, nemusíš vedieť programovať, máš voľnú ruku pri dizajnovaní, čiže naozaj môžeš vytvoriť čo len chceš. A takisto, ak si chceš pomôcť a skrátiť ten čas pri dizajnovaní, tak vieš použiť kopec pripravených dizajnov či šablón, ktoré Elementor vo svojej knižnici ponúka. Je to zahraničná aplikácia, čiže podpora je najmä v angličtine, ale dnes už s Elementorom robí kopec ľudí v Česku aj na Slovensku, ktorí ti vedia poradiť, ak by si niečím nevedela pomôcť. Samozrejme sa môžeš obrátiť aj na mňa, ale samozrejme takisto pri dnešnej AI dobe umelej inteligencie a prekladačov, tak samozrejme stále vieš napísať svoju správu podpore, preložiť to a poslať im to. Okay. Ďalšou obrovskou výhodou Elementora je jeho vysoká flexibilita a možnosť prispôsobiť rôzne funkcie, či už dizajnovo, alebo aj funkcií tých technických, ktoré potrebuješ pre svoj web. Je to preto, že to funguje na WordPresse a vieš si tam vlastne pripojiť tých rôznych pomocníkov, tie pluginy, ktoré vlastne ti dodajú tú potrebnú funkciu alebo čokoľvek budeš potrebovať, nejakú integráciu s ďalšími nástrojmi a tak ďalej. K WordPressu vieš pripojiť vlastne viac menej všetko. A web či funnel už je tvoj, samozrejme platíš len tú licenciu tomu Elementoru, WordPress je zadarmo, čiže vlastne ten funnel je ako keby tvoj. Tá cena je fakt v porovnaní s ostatnými nástrojmi úplne symbolická a teda neplatíš už nič navyše mesačne. Okay? Čiže za mňa najlepšia cena na trhu, najlepšia voľba na trhu. Okay? Ale samozrejme závisí, čo hľadáš. O chvíľočku ti ukážem ďalšie nástroje, ktoré možno pre teba budú výhodnejšie. Okay? Možno budú pre teba vhodnejšie. Samozrejme si to stále treba porovnať, čo hľadáš, koľko máš rozpočet a tak ďalej. Nevýhody Elementora, tak tam by som spomenula hlavne to, že keďže je to na WordPresse, tak tam je veľmi dôležitá potreba údržby a aktualizácie, čiže pluginy treba stále aktualizovať, aj WordPress, tému a tak ďalej. Ideálne je zaučiť sa aspoň trošku, že ako ten vlastne WordPress funguje, kde čo nájdeš, kde čo treba urobiť. Je dobré si to trošku naštudovať, aby si sa v tom zorientovala. WordPress plus Elementor sa môže zdať trošku náročnejší než vyklikavačka Flixi. O chvíľočku si o ňom povieme, kde je to vlastne už ako keby predpripravená vec a ty si to tam fakt iba vyklikáš. Hej? Že vlastne už nedizajnuješ, nejak technicky nič neriešiš, proste naozaj iba vyklikáš. Čo sa týka členskej sekcie, tak tá sama od sebe neexistuje v rámci Elementora. Elementor je vlastne vizuálny tvorca, čiže nemáš tam nejaké technické veci predpripravené alebo niečo také. Čiže členskú sekciu, ak chceš fungovať na WordPress plus Elementor, tak potrebuješ si členskú sekciu vytvoriť. To znamená, že si ju nejakým spôsobom nadizajnuješ. Alebo potom, keď nechceš dizajnovať a chceš niečo predpripravené, tak si to samozrejme vieš pridať cez nejaký plugin do WordPressu. Máš stále výdaj na doménu a hosting samozrejme, pretože je to vlastne WordPress, čiže potrebuješ to na nejaký hosting dať.
Čiže na to budeš mať extra výdaje samozrejme a takisto budeš mať ďalšie výdaje na rôzne predajné funkcie, to znamená pridáš fakturačný systém, transakčné poplatky, platobnej brány, s tým treba počítať, ale tak to bude vlastne pri väčšine nástrojov. Dobre, takže prejdeme na MioWeb. Nástroj MioWeb takisto funguje na redakčnom systéme WordPress, čiže opäť raz je to WordPress plus plugin MioWeb, podobne ako Elementor. Tento nástroj je takisto veľmi profesionálny, čiže vieš vytvoriť naozaj profesionálny dizajn tých webov a funnelov. Je jednoduchý na používanie, takisto nepotrebuješ vedieť kodovať a takisto máš voľnú ruku pri dizajnovaní. Chceš tam naozaj vytvoriť rôzne, máš tam aj pomocné rôzne šablóny či predpripravené dizajny. Tento nástroj má už v svojom poplatku zahrnutý hosting aj doménu, ale len CZ myslím. Čiže ak máš Slovensku, tak potom myslím, že doplácaš ešte za doménu. Majú podporu v češtine, keďže je to český nástroj. A tento nástroj má naozaj všetko na jednom mieste. Je to vysoko profesionálny nástroj. Naozaj taká topka v Československu. Zahrňa všetko. Máš tam e-shop, máš tam predpripravené členské sekcie, máš tam funnely, webináre, komunitu. Naozaj všetko na jednom mieste. To sa potom samozrejme odráža v cene za tento produkt. A samozrejme máš tam rýchle integrácie s ďalšími nástrojmi, fakturačný systém, e-mail marketingový systém, software a tak ďalej. Nevýhody tohto produktu sú, že tohto nástroja sú, že máš obmedzenú flexibilitu v porovnaní s otvorenými platformami. To znamená, že vlastne ty sam nevieš nejaký ďalší plugin k tomu pridať. Oni vlastne fungujú, že WordPress plus ten MioWeb, ale v rámci toho MioWebu už máš vlastne tie funkcie, čiže už tam nevieš nejak ďalej do toho zasahovať. Môže sa to zdať technicky náročnejšie než vyklikávačka Flixi, to si o chvíľočku ukážeme, čo je ten Flixi. A samozrejme máš okrem toho poplatku za ten nástroj máš ešte ďalšie výdaje. Máš platobnú bránu, transakčné poplatky, platobnej brány, fakturačný systém, e-mail marketingový software a tak ďalej. A je tam značná závislosť na poskytovateľovi služby. Čo to znamená? Je, že nevieš si ten web niekam preniesť. Že keď prestaneš platiť, tak nie, že všetko stratíš v tomto prípade, ale nebudeš mať tam vlastne prístup k tým aktualizáciám a tam, keď nebudeš robiť aktualizácie, tak ti veci prestanú fungovať. Čiže môžeš tam vlastne mať veľa problémov na webe a nemusí to fungovať a tak ďalej. A najväčšou nevýhodou je tá vysoká cena. Hlavne pre začínajúcich, lebo je tam akýsi záväzok, že teraz začneš platiť ten poplatok, myslím, že tam je nejakých 95 € mesačne a vlastne ty musíš predávať, teda platiť, či predávaš alebo nie, proste ten poplatok tam je. Čiže pre začínajúcich je to častokrát náročné. A teraz prejdeme ku Flixi. Flixi je samostatná aplikácia, to znamená, ona nefunguje na WordPresse ani nič také, proste je to samotná aplikácia, ktorá je veľmi jednoduchá, veľmi rýchla a je to doslova taká vyklikávačka. Tam máš vlastne všetko predpripravené a fakt len to tak vyskladáš a veľmi rýchlo to ide. Mám to teraz odskúšané, ja vám pripravujem video na to. Fokus je tam hlavne na mobilnú verziu, to znamená naozaj aj ten dizajn je tak prispôsobený, že vlastne on vyzerá perfektne na mobile. Na stránke to je také trošku také, čo ja viem, ja by som povedala, že trošku také, vieš, v Elementore si to vytvoríš ako ty chceš, roztiahneš si to, tu si tam toto pridáš a tak ďalej, elementy všelijaké, tam nevieš, tam si to proste vysklada, že text, fotka, neviem, referencie a tak ďalej. Tam to je proste zamerané na tú konverziu, čo zase vôbec nie je zlé, pretože je to vlastne taký nástroj budúcnosti. Ja si myslím, že aj tak všetko ide týmto smerom. 98% webov sa aj tak otvára na mobile. Čiže tá mobilná verzia, či už to robíš na MioWebe alebo Elementor, je veľmi dôležitá, dôležitejšia než tá na počítači. A ten Flix je vlastne zameraný na to, že proste neriešiš ten počítač, to rozhranie počítača, ale hlavne ten mobil. A chceš, aby tí ľudia proste kúpili. Je to veľmi, veľmi zaujímavá taká revolúcia v nástrojoch, by som povedala. A takisto nepotrebuješ kodovať, nepotrebuješ mať žiadne dizajnerské oko, ani technické zručnosti. Jedno to tam fakt vyklikáš, dokonca aj z mobilu si to vieš vyklikať. Je to neskutočné, alebo WordPress si na mobil nevyklikáš tie veci tam. A vieš tam zachytávať kontakty, čiže budovať si svoju databázu. Vieš pridávať digitálne produkty, kurzy, členstva, vieš vytvoriť predajné stránky, funnely, členské sekcie sú predpripravené, webináre,
komunita, všetko to tam je vlastne poprepájané. Máš tam už zahrnutý v tom poplatku rezervačný systém, čo je úplná pecka, pretože vieš si to vlastne aj, keď si niekto rezervuje napríklad sedenie s tebou, alebo coaching session, čokoľvek, tak už vedia zaplatiť dopredu. Hej, čiže super, lebo nestratáš čas a keby sa neobjavil ten človek, tak má smolu, lebo už zaplatil, ok? Čiže toto je super, že nemusíš hľadať ďalší nástroj, ktorý by to pre teba spravil. Lebo napríklad v Elementore to nemáš, hej, alebo v Miove, proste musíš si to tam extra. Vieš začať už s 19 eurami mesačne, čo je úplne pecka pre tých, čo začínajú a nechcú sa teraz napríklad babrať s dizajnom a s technikáliami a najímať si nejakých profesionálov na nastavenie toho predajného systému, tak si proste zoberieš Flixi, stojí to 19 eur a začneš nejakým zberom kontaktov, s predajom nejakých digitálnych produktov. Myslím, že tam máš jeden kurz v tej cene. Potom tam máš vlastne ten rezervačný systém. Vieš tam mať nejaké webináre, myslím, ale to myslím, že nie je v tom za 19 eur. Ale je to úplná pecka na začiatok, ako keď niekto fakt chce začať a nevie to dať dokopy nejak, alebo nechce do toho dávať veľa peňazí, chce niečo otestovať, tak je to akože super. A vieš, je tam integrovaný fakturačný systém, čo je úplne super, pretože nemusíš zasa napájať nejaký vonkajší fakturačný systém. A vieš prepojiť rôzne aplikácie. Je to tam trošku obmedzené, pretože oni to tam pridávajú, čiže tam treba pozrieť, že čo tam všetko popridávali už. Fakturačné tam boli, e-mail marketingové software tam boli. A vieš tam napojiť vlastnú doménu, ak chceš. To samozrejme navyšuje tvoje výdaje ročné, ale dá sa to, samozrejme. Ak nechceš, môžeš používať ich. Myslím, že to je moje.flixi a neviem, nejaké tvoje meno alebo niečo. Takže môžeš používať aj ich. Ak nechceš dávať peniaz do domény a do hostingu. Majú českú podporu, samozrejme, to sú českí chalani. A potom je to naozaj ideálne pre začiatočníkov, pre tých, ktorí vlastne nechcú sa zahlcovať tými technikáliami a tak ďalej, čo sa nechcú babrať s dizajnom a idú fakt akože na ten predaj. Veľmi dobré. A nevýhody tohto Flixi sú, že sú obmedzení len na platobnú bránu Stripe. Ak niekto napríklad nechce Stripe, tak má smolu. Oni to vlastne majú tam nejakú spoluprácu asi s nimi. Čiže musíš si dobrať tú Stripe platobnú bránu. Má to obmedzenú flexibilitu samozrejme v porovnaní s WordPressom. Jednak aj čo sa týka funkcií a tak ďalej. Ale hlavne funkcie ani nie, pretože majú tých funkcií naozaj veľa, fakt sa snažia dať všetko. Čiže funkciami ani veľmi nie, ale tým dizajnom, hej, že ten dizajn nemôžeš si urobiť podľa toho, ako ty chceš. Proste máš tam nejaké obmedzené veci, vyskladať to z tých častí, z toho textu, fotka, recenzia a stačí, hej, nemáš to tam vlastne nejak, nemôžeš sa tam vyhrať dizajnovo nejak. A je tam silná vlastne závislosť na tom poskytovateľovi služby, pretože keď prestaneš platiť ten poplatok, tak vlastne nemáš nič, nemáš web, nemáš funnel, nemáš a keď si ani neprepojil ten e-mail marketing s treťou aplikáciou, tak vlastne ani kontakty. Čiže je to taký záväzok, hej, keď do toho ideš, že treba to platiť každý mesiac. Máš tam výdaje na doménu a hosting, samozrejme, ale to nemusí byť, ako sme si už vysvetlili, že vieš tam pripojiť tú vlastnú doménu, ale nemusíš, môžeš používať tu ich, čiže vlastne ušetríš si ten ročný výdaj na to a vieš začať aj s tými 19 eurami mesačne, ale tam naozaj máš tam obmedzené, hej, máš tam iba jeden kurz, máš tam iba nejaké 2 predajné stránky a tak ďalej, tam si to viete na tej stránke porovnať. Čiže ideálne je mať tú plnú verziu za tých 90 eur mesačne. OK? A teraz ideme porovnať tie ceny. Tak, a koľko ťa to všetko vyjde? Toto je asi tá najdôležitejšia časť, ktorá každého zaujíma. Koľko ma to vyjde, koľko bude musieť každý mesiac platiť. Tak si to poďme teraz pekne porovnať. Elementor, WordPress ako taký je zadarmo. Potom si potrebuješ kúpiť Elementor Advanced Pro licenciu. Odporúčam Advanced Pro kvôli tomu, že tam máš už nejaké ďalšie funkcie, ktoré sa ti k tomu spustia. Aj celkovo máš väčší výber tých elementov na dizajnovanie, čiže určite ísť Elementor Advanced Pro. Je tam možnosť teraz pre solo, to znamená pre jednu doménu. Tento nástroj stojí nejakých 103 eur ročne, mesačne teda cca nejakých 8,60. Okay? Potrebuješ ešte doménu,
Tá stojí nejakých 15 eur ročne a hosting závisí, kde si ho kúpiš, u akého poskytovateľa, ale zhruba stojí okolo 30 do 60 eur ročne. Ja som tu už teraz pridala vlastne aj ďalšie nástroje, ktoré budeš potrebovať na predaj, na online fungovanie, na nastavenie toho online predajného systému. Takže ja odporúčam FAPI. Je to vlastne fakturačný systém, aj predajný formulár v jednom a takisto má taký ako keby extra plugin, sa volá FAPI Member, čiže vlastne vieš si vytvoriť členskú sekciu, čiže vytvoriť chránený obsah. To znamená, nadizajnuješ ho síce v Elementore, ale budeš ho chrániť vlastne cez ten plugin FAPI Member a vlastne ono to je všetko už tak zautomatizované, že vlastne keď si niekto nakúpi cez FAPI, cez predajný formulár, ktorý dáš napríklad na web, tak potom vlastne ti vytvorí automaticky faktúru, dokonca spáruje platby, tam si vlastne vieš pripojiť platobnú bránu a pošle e-mail s prístupovými údajmi do tvojho kurzu. Okay? Čiže toto všetko dokáže vlastne ten nástroj FAPI a tá cena je naozaj super v porovnaní s tým, že sú rôzne aj zahraničné možnosti, predajné formulár a tak ďalej, ale keď si to porovnáš a ešte niekedy tam je zahrnutý aj to prekladanie tých zahraničných nástrojov a tak ďalej, tak vlastne ťa to vidie lacnejšie proste si dobrať FAPI a máš to tak všetko vlastne správne nastavené aj legálne, čo sa týka tých fakturačných vecí a tak ďalej. Hej, čiže za mňa FAPI a stojí 7,60 mesačne, ak máš do 10 objednávok, ak máš do 100 objednávok, tak potom tam je tarif 27,58, čo je naozaj výborná cena. Okay? Ďalej potrebuješ náklady na platobnú bránu, to znamená platobná brána ako taká, tam neplatíš nič mesačne, ale platíš transakčné poplatky. Podľa mňa najlacnejšie na trhu je momentálne GoPay, ktoré má 1% plus 0,04 za každú transakciu. Ja mám momentálne Stripe, tam je nejaký 1,5% plus 0,25. Myslím, že GoPay dokonca má teraz také, že prvý pol rok vlastne pre tých, ktorí ešte nikdy nemali platobnú bránu, tak tam máte úplne že 5 poplatkov. Hej? Takže super. A hlavne tieto dve platobné brány aj veľmi rýchlo vám tú platobnú bránu otvoria v porovnaní s nejakými ďalšími, čo viem, že veľmi dlho to trvá proste všetko. Dobre, ďalej budeš potrebovať e-mail marketing, pretože chceš zbierať kontakty, chceš budovať databázu. Tak ja každému odporúčam MailerLite, pretože je to veľmi jednoduchý nástroj, veľmi intuitívny, má tam vlastne všetko a hlavne stojí nič. Stojí zadarmo úplne do 1000 kontaktov v databáze, potom nejaký smiešný poplatok, neviem, nejakých $9 alebo niečo také, 11. No a potom, ak nechcete zahraničný nástroj, on je síce v angličtine MailerLite, ale samozrejme viete si to stále pravým tlačkom preložiť do slovenčiny a majú aj podporu v slovenčine, čiže keď im napíšete s nejakým problémom, tak vám odpovedajú v slovenčine. Hej? Ak chcete nejaký lokálny, miestny nástroj, tak potom Smart Emailing, ale tam už treba počítať s výdajmi každý mesiac. Napríklad do 1000 kontaktov vás vidie 14 eur mesačne. Okay? Čiže tam už je vlastne ďalší poplatok. No a ak by ste si chceli nájsť profesionála, ktorý by vám s tým všetkým pomôže, že vám to všetko nastaví, že vám to nadizajnuje napríklad a tak ďalej, tak tam sa to rôzni. To môže byť niekoľko stovák až 1000 eur. OK, závisí. Alebo sa to potom naučíte sami a vlastne vyskladáte si web úplne sami. Dá sa to. Sú dostupné návody na to. No, takže som to tak počítala zhruba, že tá možnosť WordPress plus Elementor a FAPI, tak by vás to vyšlo nejakých 423 ročne. Zhruba, okay? Bez tých transakčných poplatkov brány. To samozrejme závisí, koľko toho predáte, akej sume a tak ďalej. Ale to už sú také drobnosti. A tak zhruba tých 423 za možnosť WordPress plus Elementor. Ideme na MioWeb. MioWeb takisto funguje na WordPresse, čiže to je zadarmo. MioWeb stojí 95 eur mesačne. Čiže od začiatku vlastne platíte ten poplatok. Tam treba počítať ešte navyše s fakturačným systémom a predajný formulár, to je vlastne ten FAPI, ktorý sme si už podali, aké majú ceny. Potom je tam platobná brána, opäť raz máte možnosť si vybrať, akú chcete. E-mail marketing si prepojiť, samozrejme opäť raz to isté, MailerLite alebo Smart Emailing. A potom pomoc profesionálna. Takisto sa to bude rôzniť od pár stovák do 1000, hej? Keď chcete nadizovať celý web alebo aj členské sekcie a celkovo to poňať tak profesionálne, tak tam... ale samozrejme si to môžete vyskladať aj sami. Hej? Je to nástroj, ktorý nepotrebujete kodovanie, čiže viete sa s tým vyhrať sami.
No a MioWeb vyjde ročne aj s fakturačným systémom 1415 eur. Hej? A tam je takisto bez transakčných poplatkov platobnej brány, lebo to sa rôzne aj závisí, aké drahé produkty predávate. A je to bez českej e-mail marketingovej aplikácie. Hej, mailová ID je zadarmo, keby ste chceli smart email, tak sa vám to ešte navýši, lebo mesačne je to nejakých 14 eur, tak sa vám to tam ešte navýši viac. Dobre, a Flixi stojí mesačne 19 eur pre začiatočníka, je to dosť obmedzené. Koľko tam toho môžete mať, koľko tých digitálnych produktov môžete mať, alebo jeden kurz tam je, myslím, iba v tom zahrnutý. A plus máte k tých 19 eur 3% transakčný poplatok za platobnú bránu Stripe. Okay, s tým treba počítať ešte. Ak máte verziu 99 eur mesačne, tak potom vlastne tam už neplatíte za tie transakcie. Tie poplatky už tam nie sú za platobnú bránu, už to máte ako keby zahrnuté v tom. Fakturáciu nemusíte platiť, pretože už máte tu od Flixi, oni to majú integrovanú a môžete si pripojiť svoju, ak už nejakú používate, ale tak to už je proste na vás. E-mail marketing takisto si viete pripojiť MailerLite alebo akýkoľvek iný smart emailing. No a takisto tam môžete mať výdaj na doménu a hosting, to sme si spomenuli, že môžete fungovať aj bez vlastnej domény, hej, na Flixi. A pomoc profesionálna takisto bude stať možno niekoľko stovák, aby vám to tam nastavil, vyklikal doslova, hej. Čiže počítam Flixi, ak by ste mali tú základnú verziu, tých 19 eur, že nemáte veľa tých digitálnych produktov, tak a začnete bez vlastnej domény, iba úplne v základnej verzii, tak vás to vidie 228 ročne, bez transakčných poplatkov platobnej brány. Okay? Ak by ste začali fakt už profi, že je s tou najvyššou verziou tejto aplikácie, tak 99 eur mesačne, tak vás to vidie 1225 ročne. Okay? Tam už máte aj vlastnú doménu v tom hosting a vlastne to môžete tam mať koľko produktov chcete, koľko kurzov chcete, máte tam aj tú komunitu a tak ďalej. Už fakt akože idete profi. Tak dúfam, že som ti robila poriadok v hlave, čo sa týka nástrojov a čo všetko budeš potrebovať na to, aby si vytvorila online predajný systém, či už web, funnel alebo predajné funkcie. A teraz už je iba na tebe, ktorý nástroj si vyberieš, ktorý je pre teba viac vhodný a čo si vlastne môžeš dovoliť. A ak by si potrebovala ďalej poradiť, tak vieš, na koho sa môžeš obrátiť a budem sa na teba tešiť v ďalšom videu.